ľuďom strašne jebalo toho roku. Ohľadom snehu napríklad v Bratislave. Neviem, jak to bolo tu. Ale tam do piči, keď nasneží trochu snehu, je kalamita brutálna. Jebe všetkým. Odstavia auta, tam ich nechajú na strede križovatky domov pešo. A na Facebook nech pičujú. Kvôli snehu som nechal na križovatky auto v strede. A prišiel druhý kokot a mi napúral snehu. Kokot jeden. A všetci všade to len riešia, jak jebnutí, že koľko je tam snehu, jak keby, ja neviem, úplne sú v piči z toho, jak keby videli kokoty padať z neba. Ty môj kokot. Videl som práve kokot. Kokoty pršia z neba, jebe tam hore Bohovi všetkým. Si robia srandu. Jebej. Lebo však koho to je zaslúha, že veľa snehu nasneží? Ja neverím v Perimbabu, Boha verím. Sú tu nejakí Perimbaboveriči? Ja verím v Perimbabu je hore. Skáči, a sneží. A keď prší, čo robí? Dobre, a ktorého Boha verí? Boha verí. No ja verím v toho Boha, dávaš na zám? čo aj Ježiša porodil, teda... Jak sa to povie? Počal? Počal, ne? Nebola to Mária? Tak dobre, ale Boh sa urobil neviditeľný a ju vyšúkal. To je jeho schopnosť. Byť neviditeľný. My sme takú knižku sa nám do rúk dostala, tam jedno dieťa sa pýtalo, že deti píšu Bohu a tam bolo, že Bože, taký Jurko treba, 5-ročný to napísal, že Bože, si aj bohatý alebo len slávny? A hlavne, kurva, ja som sa nejak zamotal. Ty sa pýtal, že v akého Boha verím? Ja som povedal, že v toho, čo počal Ježiša, keď bol neviditeľný, že vyšúkal Máriu. Jo. Tam sme skončili. A teda, čo som chcel povedať? Stačíte ako vysvetlenie, že v toho Boha verím? Kresťanský Boh? Aj židovský, ne? Je taký istý, len vybavené, obrezaný židovský. Čiže ja verím v to, že keď sneží, tak za to môže Boh. Čiže on povedal treba prdovi Božiemu, svojmu duchovi svetému, že nasnež. On nasnežil, Ježiš povedal, že počúvaj Bože, ale si tu dojebal trochu, lebo tým ľuďom tam v Bratislave jebe, pičujú na to kompletne všetci. Pozri sa, tam nechávajú auta kade-tade, rozjebané to tam všetko je. Boha to urazí. Poďom proste sneh dať ľuďom, aby mali sneh. A sa tešili z neho. A Slováci nevďačne pičujú. Tak to vymyslel. Ježiš, počem. Tak sa vymyslel. Veď, ak to urobíme, musíme niečo týmto Slovákom za tú nevďačnosť vrať. Ja už viem, čo urobíme. Rozjebeme im tie cesty komplet. Takže čo sa stane? Boh zošle teplé počasie. Ideš? Sneh zmizne a ostanú krátery v zemi po ňom. Také kokotské diery všade, vytrhané kusy asfaltu, ja neviem, je to aj tu, ale asi tu nejaké super reagovali. Ale v hlave to treba niekedy tí kokot jak Emmental, keby to bolo cez dar rozjebané a človek fakt, že keby boli kanály pootvárané, by bolo lepšie. Ja mám piči, radšej kanál, jak tam ten kráter, tí kokot. Koleso ostane, znamená to smrť. Čiže ja si myslím, že takto nejak to prebieha, že ten Boh taký bol nasratý, počuj Ježiš, tým kokotom ešte nedojebeme im vládu nejakú už za to, akí sú prebaví. Bože, oni majú pizza. Pizza! Ach, chudáci. Ale vtierim tam necháme aj tak. Nebudeme ich byť viac. A tým... Tým
sa vlastne dostávame k ďalšej veci, ako k politike. Bez politiky! Nie, toto treba, lebo... Bez politiky! Nikomus! Hajzle v Bratislave! Hajzle v Bratislave! Hajzle budú Hajzle. OK? Áno. Do piče, ja nie som jukebox. Čo? Ale skúsim to. Ale potom skončím tým. Pretože ja chcem vedieť, ak budete na to.